poslednej dobe som zase mala také obdobie, že no v poslednej dobe, ako to nazvať, posledná doba trvá už dlhšie, ale posledných pár týždňov bolo opäť takých premenlivých. Raz mi bolo dobre, raz mi dobre nebolo a proste vtedy, keď mi bolo dobre, tak som nemyslela na to, prečo mi je dobre, lebo mi bolo dobre a sústredila som sa na to, že na ten pocit jednoducho. Ale potom, keď mi bolo zle, tak som sa pýtala, že čo vlastne spôsobuje to, že mi je dobre a kedy mi je dobre a kedy mi dobre nie je. A ako viem nadobudnúť ten pocit opäť, aby mi bolo dobre. Čo sú tie veci, čo ma robia šťastnou? Čo je tá cesta ku šťastiu? A premýšľala som kopec nad tým, že kedy robím veci preto, aby som bola šťastná a kedy ich robím len, aby som sa odreagovala od toho zlého pocitu, alebo že aký je v tom vlastne rozdiel, či je to isté, alebo sa vždycky snažím len necítiť ten nepríjemný pocit, tú ťažobu na hrudi a len sa snažím, aby mi bolo dobré, alebo jednoducho len robím veci, čo ma bavia. Ale častokrát tie veci, čo ma bavia, sú, neviem, všetko sú to také nedlhodobé veci, sú to chvíľkové aktivity, jednoducho nie je to niečo, čo dokážem žiť, ako keby. Tak som sa zamyslela nad tým, že ako môžem inak žiť, aby som bola šťastná, že ako, čo robiť, aby som bola šťastná. A myslím, že veľa ľudí to má tak, že keď niekam patrí, tak je šťastný. Alebo keď sa cíti, že niekam patrí, keď niekam zapadá, tak je šťastný, lebo jednoducho má okolo seba nejakých ľudí, nejakú komunitu, ktorým dajú ten pocit, vďaka ktorým sa cíti, že niekam zapadá. Alebo to je asi tak trochu podstata ľudskej existencie, byť jednoducho v skupinách a nejako patriť k niečomu, k niekomu. Jednoducho nie sme individuálne bytosti, čo dokážu žiť sami. Avšak častokrát to my tak nejako nevedome zneužívame ten pocit toho patrenia niekam, toho zapadania a robíme si z toho vlastne to šťastie, to jediné šťastie, jediné, čo nás naplňa. A nie je toto také práve rídze vnútorné šťastie, ktoré dokážeme stále mať. Ale určite zapadať niekam, patriť niekam je dôležité. Avšak častokrát, keď niekto niekam nezapadá, tak má pocit, že jednoducho je zbytočný, je osamelý, je nepotrebný. A aj ja mám často tento pocit, že nikam nepatrím a že vlastne kde je moje miesto na tomto svete. Ale potom si poviem, že moje miesto je tam, kde som teraz v tej chvíli a že som vždycky tam, kde mám byť. A že vlastne tento vesmír je spravený, je najlepšia verzia všetkých vesmírov, akých sme mohli byť. A že toto je najlepšie, ako sa veci mohli vyvinúť. A možno, ak nie v tej danej chvíli to tak nevyzerá, tak zrejme potom neskôr zistím, že tak to jednoducho malo byť a že to je to, ako to má jednoducho byť. Proste neviem, čo viac na to povedať. Ale tá cesta ku šťastiu asi musí plynúť z toho uvedomenia, z tohto uvedomenia, že všetko je presne tak, ako má byť a že jednoducho sústrediť sa na ten moment, v ktorom sa nachádzame a byť v tom momente a uvedomiť si, že tento moment je ten, ktorý mi dáva najviac a na ktorý sa musím sústrediť, pretože to je to, čo musím vnímať v tejto chvíli, aby som vedela byť v realite, vedel byť v realite. A
to robím a presne preto to hovorím tie veci, aby som si to nejako uvedomila, lebo keď ich nahlas poviem, tak možno budem mať pocit, že to má takú nejakú vyššiu frekvenciu a viac to rezonuje, ako keď si to myslím v hlave. A preto si to chcem uvedomiť aj prostredníctvom toho, že to teraz rozprávam a nejako sa naladiť na tú vlnu toho, že som tu a teraz a jediné, čo je skutočne pravdivé a jediné, čo je naozaj, je tento moment a všetko ostatné. Budúcnosť, minulosť sú iba koncepty, sú iba teórie a jednoducho áno, je to no, nevidno to, ale áno. A aj takéto veci sa stávajú. A hej, to nevadí. Vysevala som, takže tie jablka nebudú veľmi od vlasov a od prachu. A asi ešte aj zjem. Takže nič sa nestalo. A to sú presne tie veci, to sú presne tie uvedomenia, tie chvíle, keď sa aj niečo nedarí, tak to nie je koniec sveta, nie je to tragédia, je to v tej chvíli, je to v tom momente, aj keď sa vtedy zdá, že ten moment je všetko, pretože ten moment daný je všetko, pretože ten daný moment je celá realita, ale po pár sekundách už nie je, po pár sekundách je to už minulosť. Po pár minútach, po pár hodinách, po pár dňoch, týždňoch, rokoch už je to vzdialený koncept, niečo, čo nie je v tej chvíli. A žiaľ, my ľudia máme tú schopnosť žiť nielen v prítomnosti, ale v minulosti aj v budúcnosti, častokrát zároveň. A to je to, čo nás oddiaľuje od tej cesty ku šťastiu, pretože nejdeme po tej ceste prítomnosti, ale zabáčame do minulosti, dúfame v budúcnosť a dúfať je super, dúfať je skvelé, ale nie žiť v tej budúcnosti, žiť v našej hlave len o tom, čo bude zajtra, spoliehať sa na veci, pretože nič nie je isté. Ani zajtrajšok nie je istý, ani to, čo bude o hodinu, častokrát nie je isté a všetko sa mení. A všetko prúdi. A takisto aj to, čo bolo v minulosti, tak prúdilo a dostalo sa to do súčasnosti. Neviem, čo som tým chcela povedať. Asi len toľko, že čo bolo, čo nie môže byť. A že cesta ku šťastiu jednoducho ide znútra. A nejde od nikoho, nejde od ničoho, nejde od vecí, od ľudí. Ide od našich emócií, našich zážitkov, našich vnímaní a jednoducho jediné, čo máme, je tento moment a naše telo a naša myseľ. Ale my sami rozhodujeme, že čo s týmito tromi vecami spravíme a ako budú spolu súvisieť. A že či ich necháme spoločne sedieť v jednom časopriestore, alebo našu myseľ presunieme niekam do minulosti alebo do budúcnosti a naše telo potom si ani nebude uvedomovať, že je vlastne v tomto momente a všetko to bude rozhádzané a bude v tom nerovnováha, ktorá potom spôsobuje tú nespokojnosť. Čiže šťastie, cesta ku šťastiu vedie cez rovnováhu, vyrovnanie, cez uvedomenie, pochopenie a zmierenie sa a cez zabudnutie, cez nechanie tak a cez otvorenú myseľ, jednoducho cez schopnosť prijať všetko to, čo príde, také, aké to je a nespoliehať sa a veriť, ale nedúfať a milovať to, čo je teraz. Nie to, čo bolo, ani to, čo bude. A hej,
idem pozbierať asi tie jablka.